dnes pripravili pre vás spoločnosť NH Partners a spoločnosť Electric Car si pre vás pripravili segwaye a kolobežky a trojkolky. Máme tu aj spoločnosť Car and Wash v Levoči. Tam sa viete napríklad aj nabíjať a priniesli aj segway, aby vám ich ukázali, aby ste si mohli naozaj elektromobilitu vyskúšať na vlastnej koži. Máme tu Greenway, ktorá sa s vami podelí o to, ako robia elektromobilitu na Slovensku, hlavne ako prerábajú svoje dodávky. Máme tu spoločnosť VSE, Východoslovenská energetika, ktorá taktiež veľmi rada ukáže, ako naši zamestnanci používajú elektrické bajky napríklad, ako používame elektrické auto, na čo a prečo, všetko sa môžete pýtať a dokonca elektrické bajky si môžete aj vyskúšať. No a okrem toho, nič nie je lepšie, ako sa auto dotknúť, vyskúšať si ich a porozprávať sa s majiteľmi, no a na celé toto tu je dnes priestor. Takže nech sa páči, užívajte si to, je to naozaj výnimočná situácia, kedy sme sa stretli 40 elektrických aut, čo je naozaj úžasné číslo a všetci títo ľudia sú tu dnes s nami a sú ochotní sa s vami porozprávať. Tak to využite a želám vám krásny deň. Že už to auto jazdí. To znamená, že každý rok vznikne nová formula? Každý rok vznikne nová formula, ktorá je lepšia, má vychytané muchy toho, ktoré boli predtým, má lepšie jazdné vlastnosti, vo všetkom je lepšia. Čo na tejto formule dokážete? Povedzme si možno zo zrýchlenie, povedzme si, alebo možno čím je taká špeciálna, na čo sa dá využiť? Tak zrýchlenie má z 0 na 100 za nejakých 3,9 sekundy. Maximálna rýchlosť tejto formule je okolo 120-130 km. Kde prebieha testovanie niečoho takého? Dojdete na letisko a zoberiete celý tento krásny monopost, alebo niekde máte dokonca na STUčke priestory? Väčšinou testujeme na nejakých motokárových tratiach. Tie sú takéto technickejšie, sú na nižšie rýchlosti navrhnuté, lebo my nedosahujeme také vysoké rýchlosti, aby sa dostali na okruh. Ďakujeme veľmi pekne, to bol Zubak Green, no a samozrejme ja ich teraz v tejto chvíli nechávam vám na otázky, pokojne môžete, niektorí si možno aj vyvolene sadnú do formuly a možno niektorí sa iba chcú popýtať, ako na tom študenti z STU pracovali. Čo? Poď nám letáky a treba rozdávať letáky. Do konštrukcií sme katedra výkonových elektrotechnických systémov, čiže skôr sa venujeme tej elektrickej časti, batériám, meničom a motoru. Naposledy, alebo tá posledná diplomová práca bola zameraná na nabíjačku nikel-kadmiových akumulátorov spolu s takými priaznivými účinkami na sieť, čiže bola tam aktívna kompenzácia účinníka. No a pokiaľ ide o to nové auto, tak tam sa doktoranti venujú vývoju motora a meničoho samozrejme všetkému okolo toho. A keby som sa mohla opýtať, na akademickej pôde, ako vy vidíte elektromobilitu? Je v tom budúcnosť? Má sa to kde nabíjať? Akým smerom by sa to možno že mohlo posunúť? Taký vizionársky pohľad akademikov mi dajte. Vizionársky pohľad, to bude veľmi ťažké. Je to naozaj ťažká úloha. Myslím si, že budúcnosť elektromobility je v takých užitkových automobiloch, ako je za mnou. Možno v rámci prepravy nejakých závodov väčších, prípadne pre mestskú dopravu, doručovateľskej spoločnosti, pošta alebo niečo podobné. Tam by som videl elektromobilitu v najvyšších dňoch. No a do budúcnosti samozrejme modely, ktoré vidíte okolo seba. Áno, to sú už naozaj sériovo vyrábané autá. Ja tak plynulo nadviažem, presúvam sa teda zo Žilinskej univerzity, presúvam sa k Petrovi Badíkovi, ktorý je z Greenwayu, pretože bavili sme sa o užitkových autách na elektrinu. Poďme aj spoločne k stánku Greenway. Je to prvá spoločnosť na Slovensku, dovolím si povedať, ktorá išla do elektromobility s tým, že poďme to urobiť, namontujme si
vlastné baterky do dodávok, urobme to úplne inak ako všetci ostatní, takže naozaj ste priniesli tú elektromobilitu aj do toho sveta. Áno, my sme to nielen si zobrali veľké baterky, dali sme ich do veľkého auta, ale my sme to ešte aj obohatili takým zaujímavým korením, urobili sme to tak, že to auto si nemusíte kupovať a stačí si ho predať. Že my v tej krásnej technológii, ktorú tu dneska vidíte, tak my ešte pridávame aj taký veľmi zaujímavý podnikateľský model. Tak, aby sme zobrali rizika, ktoré možno niekto ešte cíti, na svoje plece, ľudí, a oni za pravidelný mesačný poplatok dostali elektromobil, ktorý môžu používať bez rizikov, flexibilne, tak ako sa to má, ako sa to patrí, ako to dneska moderné. Ako dneska už nechceme nič vlastniť, nechceme mať drahé auta, nechceme drahé telefóny, kedy to skutočne potrebujeme, tak takto to rozvedieť. Inak mňa zaujíma takáto dodávka, kto to používa? Používajú to kuriéri, pošty, alebo aké je vôbec využitie, kto to môže používať? Sme potrebujú pravidelne vociť nejaké tovary na pravidelne opakujúcich sa trasách. Samozrejme ideálne, keď sme na to narazili vzdialené z hodných a náctví sa ďalej štávie, kde všade vociť to nejaké budúci nejaké stanice na Slovensku, kde radšej ale nie je to sa vám to niečo obávať. Napríklad najviac zatiaľ na to najviac spoločnosť, ktorá rozvážala lieky do lekární, takže aj veľmi citlivý materiál sa s tým dá vložiť. No a okrem toho nám musíte povedať, vy máte takú obrovskú baterku veľkej dávky. Vy sa to tak, že na krajíčka, takže to nebude vyvieť. Vy ste prišli s tou metódou, že nebude baterku, pokiaľ sa auto nabije, ale vám to kúkajú tie reakcie na lodi. Nebude čakať, pokiaľ sa to nabije, ale vyvedú to. Ono to musí byť príšerne ťažké auto, baterka. Ťažké to je, 600 kg, ale my sme to tak dizajnovali, úplne na začiatku, to si povedali, máme takú veľmi peknú kolegu. Váži asi 50 kg, tak sme si povedali, že musí to zvládnuť aj ona. Inžinieri dostali takéto zadanie, že musí to na konci tú výmenu zvládnuť aj ona. Nie, to musíš mať vozík, to padne na nohu. Takže keď to má to správne zariadenie, tak to skutočne bez problémov môže vymeniť aj dáma, ktorá krátko zaučíme o takto a bude to bez problémov vymeniť. Takže ten šofér, teda sú to profesionálni šoféri, ktorí každý deň šoférujú a nie je problém pre nich sa za jeden deň naučiť to perfektne vymieňať a dokonca potom teraz robia také veci, že sa nám pretekajú, ako rýchlo to vymieňať. To bolo ešte za 7 minút a už teraz máme jedného, že to urobí za 4 a už potom mi hovorí, že už to nerobte rýchlejšie, to raz padne na nohu, už to nikdy nie. Áno, tak vidíte, že aj toto sú také milé zážitky z praxe, čo sa týka ako do slovenčiny úplne, že zelená cesta, to je to, čo prináša spoločnosť Greenway naozaj veľmi praktickým spôsobom. Ďakujem ti, Peter. Ďakujem aj ja, ešte posledné slovo. Greenway okrem týchto dodávok robí aj sieť nabíjacích staníc. Verím, že veľká väčšina aut sa v podstate dostala práve po tej sieti. Tuto vzadu máme takú mapu. Na týchto nabíjacích miestach sa môžete dobiť za 20 minút, takmer malé autička. Tak sa povedať jednu vec. Máme, čo by na to skutočne vedeli nás, Slovensku je jediná krajina, ktorá je na komplexnú sieť. Z ktorékoľvek garáže na Slovensku, kdekoľvek. Vy vyrazíte s tým takýmto autom, tak dorazíte na jednu nabíjacú stanicu. A toto je skutočne unikum, to nikto nerozvedeva, takže ja verím, že aj týmto môžeme tomu byť na budúce tento zraz musel byť aspoň malé tisko. Áno, ďakujeme ti veľmi pekne za tú peknú víziu. Skutočne LTDčko sme vošli, máme tu len zopakujem tie čísla. Viac ako 40 elektrických aut, z toho 14 krásnych Tesiel, Model S a máme tu aj jedného krásneho Roadstera, ktorý všetci obdivujeme. No a vy máte možnosť naozaj unikátnu pristúpiť k majiteľom, skúsiť sa ich aplikačnú, môžete dotknúť, startnúť a môžete sa vyskúšať elektromobilitu na vlastnej koži. Ja vám len prezradím, že o 13:00 tá autička vypravíme hore na hrebienok, takže ešte využite tú poslednú hodinku a poslednú možnosť. Samozrejme, okrem toho môžete aj využívať rôzne elektrovozítka, ktoré tu máme, bicykle, segwaye, máme tu kolobežky, trojkolky, čokoľvek len chcete a všetko to je pre vás na skúšanie, takže poďte a vyskúšajte. Do obchodného centra, do mesta, ako samozpráva.
Čiže jedna vec je rozširovanie siete nabíjacích staníc. Samozrejme budeme ďalej nájsť v našom energetickom aute. Určite chceme pokračovať aj v propagácii elektromobility, akýmkoľvek spôsobom to zaujíme. Tak ako zaujal pred my si, ktorí vozili ľudí z centra Košíc po pešej zóne a pred rokom, keď sme mali ľudí do Verli pretekávať, ktorí nás vozili na našu malú elektrickú autíčku, parkovisku obchodného centra, triklo, šmínka, prevracadlo, takže jazdil po trochu rozsah. A ľudia teda boli nadšení, zistili, že tie elektroauta nie sú také malé hlúposti pre manželky po meste, ale že teda naozaj plnohodnotné auto. Áno, musím povedať, že skutočne tie nabíjačky a to celé, čo sa snažíme robiť okolo elektromobility. Tam už tiež máme nejaké výsledky, napríklad v Levoči máme tú nabíjaciu stanicu a primátor dávnejšie už povedal, že by chcel pre mestskú políciu zohnať elektrické skútre a auta. Na budúci týždeň podpíšeme memorandum aj s Košicami, potom by malo prísť aj Michalovce a vždy to nie je len o podpisom memorandum, ale aj o veľmi výsledkoch. Čiže aspoň nejaká nabíjacia stanica, nejaký nadšenec, ktorý si tam kúpi auto a pôjde tam elektromobilita. Samozrejme sme radi, že nie sme jediní, ktorí sa venujú elektromobilite, ale že sa nám podarilo na seba naviazať ďalší, ktorí robia všetko preto, aby sme priniesli energiu na cesty. Ďakujem veľmi pekne, takže bol kolega Boris Preško z Východoslovenskej energetiky. No a dámy a páni, len avizujem ďalší program, ak máte chuť na turistiku s elektromobilmi, tak poďte na Hrdinok. Naše elektrické auta tam pôjdu tiež do 8 minút, takže všetci, ktorí ste po tej časti parkoviska, kde elektromobily sú prosím vás, aby ste sa už držali pri svojich autičkách. Ja vás budem vyzývať, aby ste postupne vyparkovali auta a vďaka povoleniu od mesta Vysoké Tatry by sme sa mohli pozrieť hore na Hrdinok so všetkými elektromobilmi, ktoré tu dnes máme. Poprosím aj všetkých, ktorí tu máte lík zaparkované hore, aby ste vyrazili už v tejto chvíli hore na Hrdinok. Jazdivci a autičkári sú väčšinou mužského pohľavia, no však ja tu mám dnes dámy, ktoré sú toho výnimkou, majú radi elektromobily a elektromobily majú radi ich. My sme včera mali taký malý večierok, kde sme sa všetci stretli a rozprávali sme sa o tom, ktoré dievča bude reprezentovať Teslaku. No a nakoniec to dopadlo veľmi dobre. Skús nám, Dani, prosím popísať, že ako to prebiehalo, celá tá súťaž Miss Tesla. Takže ja vás pekne vítam na dnešnom krásnom slnečnom dni. Ja verím, že tento deň nám ostane slnečný a teda bude nám teplo a hlavne našim dievčatám. Ja si myslím, že večer prebiehol fajn a neboli žiadne negatívne pocity. Myslím, že všetci sme boli vysmiatí, spokojní, hlavne teda dievčatá boli včera krásne. Takisto dnes síce malinko sme spali, ale ja si myslím, že dievčatá sú pekné, myslím, že si potlesk zaslúžia. Tlieskame, to bola veľká výzva teraz. No včera sa udiala ešte jedna zaujímavá vec a to bolo to, že sme si volili Miss Tesla, takže skúste tipnúť, podľa oblečenia vidíte. Prepáč, predstavíme ťa my. Takže toto je naša finalistka Miss Tesla, volá sa Silvia Budová. Takže Silvia vás zdraví, toto si zvolili majitelia elektrických aut.
Perfektne, unikát. Takže bude z toho dobrý, jo? Totálne, bombové. To perfektní vypilotuješ a... Jeden, dva, tři. Hej! Hej, jeden. Hej! Zrušíme hej trošku. Hej, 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 jeden, dva, tři, čtyři. Sedem, osm. Hej, jeden, hej! Hej, ještě. Raz, dva, tri, štyri, päť pre Petra. Hej! Jaga, jo, jaga, jej! Hej! Jaga, jo, jaga, jej! Hej! Oh.
Dnes sme sa pokúšali zoskupiť čo najviac čisto elektricky jazdiacich aut. Takže odovzdávam slovo. Dobrý deň, prajem, tak ako viackrát doznelo, dneska sa to robil ustanovujúci rekord. Zúčastnili sa ho vlastne majitelia vozidiel, ktoré sú na elektrický pohon, to znamená elektromobily, ktoré prešli v kolóne z Hrebienka sem dole. No a my sme ich tu porátali, no a na tomto zraze sa podarilo vytvoriť slovenský ustanovujúci rekord. Takže spoločnosť Východoslovenská energetika holding, akciová spoločnosť Košice, získava certifikát z knihy slovenských rekordov za počet účastníkov, ktorý bol 38. Takže blahoželám, jeden veľký potlesk, že je to historicky prvý takýto rekord, takže pán Peško, dovolte, aby som vám pogratuloval, vytvorili ste ustanovujúci rekord. Spoločnosť sa zapisuje do databázy slovenských rekordov, no a samozrejme aj toto miesto, kde sa konal poprvýkrát. Takže ďakujem všetkým, ktorí prispeli k tomu, až máte vy niečo. Takže blahoželáme ešte veľký potlesk aj tým, ktorí vlastne prišli, zúčastnili sa, boli odvážni, prekonali sami seba a zúčastnili sa takéto krásne podujatia. Verím, že o rok alebo v nasledujúcom období to bude ešte väčšie číslo. Tak to určite, ďakujeme veľmi pekne, ďakujeme aj krásnym dievčatám z Tesla klubu Slovakia. No a dámy a páni, opäť niečo, čo je spojené s Teslou, je to Suvereno, ktorý vám predstaví svoj videoklip, ktorý zajtra uvedie, teda určite to nebude hrať, ale bude spievať pesničku, ku ktorej patrí. Takže dámy a páni, privítajte Suverena! Dobrý deň, prajem, moje meno je Suvereno, som zástupca niečoho, čo sa nazýva Conscious Hip-Hop, alebo aj uvedomelý hip-hop na Slovensku. A som zároveň nadšenec elektromobility a v prvom rade Tesly. Je to môj vysnívaný model S. A zahrávam symbolicky 3 skladby, lebo sa postupne musíme presunúť na ďalší koncert a po nás už pôjde polemik. A keďže tu vidím množstvo prebudených, uvedomelých ľudí a rebelov, lebo elektromobilita v prvom rade znamená rebeliu, tak začneme skladbou Rebel, poďme na to. Raz, dva. OK. Pre všetkých rebelov je jedno, pre šťastie neznamená mať tučné konto. Není to pre mňa ani ťahať vodné bongo, je to v tomto, pri tomto okamihu. Cítim voľnosť, letím von oknom, a idem pozdraviť bíly a múzy. Radovať sa, smiať sa, popod fúzy. Robiť bláznostvá, to teda ľúbim. Len tak bezcielne krajinou blúdim a vidím, až to všetko dohromady zapadá. Po každej zime opäť začne kvitnúť moja záhrada. Vôbec mi neprekáža, že život je občas záhľad. Tajomno je podľa mňa tá správna náhľada. Nech sa mi darí, nech som šťastný, nech nemám nepriateľov, nech ma nezasiahne zlá vôľa, život mám pred sebou. Nech sa ti darí, nech si šťastný, nech nemáš nepriateľov, nech ťa nezasiahne zlá vôľa, život máš pred sebou. Nebo je to miesto na zemi, to viem a preto na tvári mám úsmev blažený, čo chcem. Je pokoj na duši pre všetkých, pre starých, mladých aj dievky. Zdravý človek má želaný 100 a chorý má to jediné dno. A to je to, čo často pri oslavách vyznievá klišé. No ak je to úprimné, tak sa to zapíše do morku a kosti prítomných hostí. Kolektívny toto naberie na účinnosti. Je to niečo ako tímový duch, lebo pod Tatrami je najväčšia party na zemi. Hej! Nech sa mi darí, nech som šťastný, nech nemám nepriateľov, nech ma nezasiahne zlá vôľa, život mám pred sebou. Nech sa ti darí, nech si šťastný, nech nemáš nepriateľov, nech ťa nezasiahne zlá vôľa, život máš pred sebou. Že ďakujeme, že ste prišli ešte raz. Podporili túto myšlienku, toto posolstvo tohto zrazu prvého ročníka. Nech sa darí, zakrič nech sa darí.
poďme, nech sa darí. Všetci nech sa darí. Nech sa mi darí, nech som šťastný, nech nemám nepriateľov, nech ma nezasiahne zlá vôľa, život mám pred sebou. Nech sa ti darí, nech si šťastná, nech nemáš nepriateľov, nech ťa nezasiahne zlá vôľa, život máš pred sebou. Starý či mladý, hlavne byť zdravý. Nech sa ti darí, nech sa darí všetkým pod Tatrami, nech sa darí všetkým na Slovensku, aj v Čechách, na Morave, nech sa darí všetkým, lebo všetci sme jedno. Díky moc! Ďakujem. Výborné, ďakujeme ti za takéto skvelé predhriatie. No a len čo sa chalani z polemiku dofotia z Miss Tesla, tak dámy a páni, privítajme ich, pretože oni nás rozprúdia ska. Tak ja sa už na to ohromne teším, takže obrovský potlesk pre Polemik! Nesmrdí ani nepije, no za každým ho musia dobiť, inak nebude pracovať. Reč je o elektromobiloch, ku ktorým patria aj mýty. Zopár z nich sa pokúsili vyvrátiť vo Vysokých Tatrách. Mýtus číslo 1. Autá na baterky sú lenivé. Zrýchlenie z 0 na 100? 4,6 sekúnd. Elektromobily vraj majú krátky dojazd. Aj to už prestáva platiť. Posádka tohto auta prešla z Košíc do Bratislavy bez jedinej zastávky na nabíjanie. Ako dlho to trvalo? Okolo cirka 5 hodín. Mýtus číslo 3. Nabíjanie auta trvá dlho. Dnes sú stojany, ktoré v úvodzovkách natankujú šťavu do batérií, kým vypijete kávu. Od tých 15 minút až po niekoľko x hodín. Na obzore je aj elektrická obdoba benzíniek. Vodiči by si na nich menili akumulátory. Vyberú vybity, nainštalujú za tých 90 sekúnd ten nabitý a zákazník môže ísť ďalej. Pravdou ale je, že hudba budúcnosti má slabý zvuk. V elektromobile je viac počuť smerovku ako samotný motor. Tiché auto chodci alebo cyklisti nemusia počuť a tak sa diskutuje, či a aké zvuky by mali elektromobily umelo vydávať. Sú niektoré názory, že by to malo byť zvuk. Na gombík asi môžete dať od traktora po Ferrari, alebo to bude nejaký štandardný zvuk. Na prvý medzinárodný zraz prišli elektromobily od 20 do 100 000 eur. Na strane druhej tie menšie spotrebujú na 100 kilometrov energiu za približne 2 eurá. Po Slovensku zatiaľ jazdí približne 80 elektromobilov. Časť z nich v Tatrách vytvorila kolónu Smer Slovenská kniha rekordov. Marek Nenčák, televízia Markíza. Vo Vysokých Tatrách sa dnes konalo historicky prvé stretnutie elektromobilov na Slovensku. Prišlo ich 40, vytvorili súvislú kolónu, ktorú zapísali do knihy slovenských rekordov a napriek tomu nikto nemohol povedať, že zamorili vzduch. Nebolo ich totiž ani počuť, ani cítiť a niektoré svojím vzhľadom aj predčia svojich benzínových bratrancov. Či chceme alebo nie, raz ten deň príde a toto bude zbytočné. Ložiská ropy nie sú bezodné. Čo potom? Toto je jedna možnosť. Ďalšou sú staré, dobré nohy. Robíme o ekologickej doprave. No tak to sme my. Možno by stálo za to, keby svet trochu spomalil, ale toto by už bolo asi príliš. Čo teda? Vyzerá to tak, že riešením by mohli byť elektromobily, ale už nie tie nemotorné hračky z elektrodoby kamennej, ale poriadne delá. Maximální rychlost tohle auto má 200 km za hodinu a z 0 na 100 je to za 3,7. Táto limuzína je už naozaj z akoby iného sveta. Dojazd okolo 400 km na jedno nabitie a vnútro ako vo vesmírnej lodi. A s tým, že sa nabijete za 30-45 minút, tak sa z Bratislavy do Košíc dostanete reálne skoro na jedno nabitie. Práve nabíjanie má ešte svoje muchy. Oficiálnych nabíjacích staníc nie je veľa, ale postupne sa budujú. K dnešnému dňu máme týchto nabíjacích staníc 6. Sú aj rôzne neoficiálne nabíjačky a tých je údajne okolo 100, čo je viac ako je na Slovensku elektromobilov. Tých je registrovaných 79. Medzi nimi aj táto študentská formula. To je na akceleráciu robené, nie na maximálnu. A na akú vzdialenosť? 30 km závodným tempom. Chceme byť do nejakých 5 rokov prvé desiatky najlepších tímov na svete. Samozrejme, človek sa nevyhne porovnávaniu.
Počujete? Nič. Takže možno by to chcelo nejaký reproduktor, čo by imutovalo ten zvuk, lebo ani nepočujete, že ide za vami. To by bolo, keby aspoň v oblasti národných parkov zavládlo takéto ticho bez emisií. My nemáme zatiaľ úplne ohromné veľké ambície len ísť do elektromobilov, ale určite treba začať. Z Vysokých Tatier Jožo Kubáni, televízia Joj. Máme veľmi výnimočný deň, pretože máme tu IZRAZ a IZRAZ znamená, že sme tu v podstate priniesli 40 elektrických aut, ktoré v podstate je veľmi pekné číslo, pretože sme mali ambíciu urobiť tento zraz, keď ich budeme mať 10, takže sme štvornásobne prekročili túto našu ambíciu. Tu sa tu vidieť naozaj pekné kusky elektrických aut od Tesiel cez maličké motorky, cez formulu elektrickú, ktorá je prototypom študentov Technickej univerzity, cez Segwaye, čiže naozaj tá plejada elektrických aut a elektrických vozidiel je naozaj veľká. Ideme pokoriť rekord v kolóne elektrických aut, takže dúfajme, že sa nám tento rekord podarí splniť. Skoro strana lístky v tejto chvíli. A lístky som taktiež veľmi rada videla.